Hola, chicos! Prišiel jeden z najkrajších časov tohto roku pre mňa a ideme sa teda baliť na Ibizu. Tak, aby som to zhrnula a nerozprávala zbytočne niektoré veci. Pre tie ženy, ktoré úplne nežijú prírodne a ekologicky, na hoteli sa nachádza sprchový gel v sprche, je tam dokonca aj to telové mlieko a je tam aj šampón, hej? Čiže tie, ktoré nepotrebujete si vyslovene zobrať to svoje, nachádza sa to na hoteli, to len taká vsúka na začiatok. Začneme rúbsakom. Ja som teda letela už dvakrát, táto veľkosť rúbsaku, potom do správy vám napíšem presne, aké má miery. Tento rúbsak a prešli sme úplne v pohode, nikto to nekontroloval. Čo sa mne osvedčilo je, že za prvé cestujem v niečom, čo viem, že využijem akoby aj tam, hej. Pre mňa proste sú to tieto topánky, ktoré sú neutrálne ku všetkým mojim outfitom a zároveň teda aj pohodlné na cestovanie. To je jedna vec. Topánky, ktoré využijem aj tam, aby sme ich neťahali 358. Druhá vec je, že cestujem napríklad v leginách, lebo tiež viem, že ich môžem využiť tam a plus teda ja mám rada tieto crop topy alebo teda napríklad nejaké tiež ľahko spratné tričko do rúbsaku, ktoré buď viem, že využijem aj tam, alebo si ho teda napríklad preperiem na cestu naspäť iba proste pod pazuchami, lebo však neletíme 500 hodín, hej. Ďalšia vec, cestujem v tom, v čom tiež viem, že využijem potom napríklad tam. Takže tu sa nám overila a osvedčila metóda tzv. Vrstvenia, ako to povedia nákupné maniačky. Takže proste dám si takisto napríklad nejaký tenký sveter, nakoľko teda tie večery tam ešte bývajú chladnejšie. Tak proste si vezmem sveter, ktorý tiež proste všetko je v základe iba o tom, aké materiály si zvolíte. Čiže proste čím taký ten spratnejší, ľahší materiál, nekrčivý a tak ďalej, tým lepšie. A teda ja si dám navrch aj sako, hej, v ktorom tiež cestujem, ale tiež viem, že ho vlastne môžem využiť vlastne tam počas tých chladných večerov, ktoré nemusia byť akože úplne extra chladné, ale proste ten svetrik na večer sa určite zíde, hej. Takže keď si to navrstvíte takto, tak ste úplne v podstate v pohode závodov a nepotrebujete vlastne nič. Čiže v podstate tie najhrubšie materiály, také tie najviac zaťažujúce rúbsak, si aj tak vlastne môžete dať na seba a tým pádom ušetríte fakt veľa miesta v tom rúbsaku. Jedny topánky teda už máme, že aj keby ste sa chceli ísť na večer potom napríklad prezúť, že by vám bolo chladno. No a druhú vec, ktorú si ja beriem, tak sú bilenky, ktoré viem, že ja osobne využijem aj ako sandálky počas tých našich denných výletov, ale zároveň viem, že si ich môžem zobrať ako keby aj na pláž, nakoľko teda na tú pláž v podstate pôjdeme, hej. Takže na spodok rúbsaku si dávam proste tie bilenky a teraz neuveríte, samozrejme, koľko outfitov ja zmestím do toho rúbsaku, je mi úplne jasná, Aťka, že sa budeš smiať. No, jedny legíny mám na sebe, hej, ale v podstate ja tu mám napríklad ďalšie dvoje legíny, mám tu ďalšie dvoje trička, čo v podstate už teraz je napríklad veľa, ale ja si to vždy teraz dám takto akože na kopu, mám tu ďalší v podstate ten crop top. Fakt je úplne dôležité to, ako si zvolíte, ako keby tie kúsky v podstate na seba, tie trička proste z tých nekrčivých materiálov a tak ďalej, hej. Pre tie, ktoré nosíte pyžamo, ja to nie som, ale nezabudla som na vás, pyžamo, gacke, na každý deň teda jedny, neviem, či dobre rátam, ale hádam, že hej, 4. Pre tie, ktoré nosíte, ja to opäť nie som ponožky, takže myslela som aj na vás ponožky, no, plavky, pretože pôjdeme na tú pláž, aj keď teda to more je ešte chladné, ale proste v tých plavkách teda budeme. No a potom outfity pre mňa také, že tiež, ja proste rada chodím v tých šatách, takisto proste ten materiál, ktorý viete, že proste je úplne ľahko sprátateľný do toho rúbsaku, tak som si ich tu dokonca nachystala, že 5, hej. Takže ja si to v podstate takto zbalím a idem vám to len tak v podstate akože provizorne teda teraz aktuálne akože nachystať s tým, že
prídeme na večer, to znamená, že večer proste zostávame v nejakom outfite, v ktorom sme prišli a proste dáme si večeru a na druhý deň odchádzame v podstate po tanci, hej, čiže dajme tomu, môžem ako keby denne v podstate tancovať v nejakých jedných šatách a potom dajme tomu, ja mám ešte jednu vec, odporúčam a to sú také, že také, čo máte, že sa to zaväzuje, že v podstate si to dáte ako keby aj na tie plavky a vlastne stále to teda aj samozrejme dobre vyzerá, čo proste pre mňa je to dôležité, ale je to také, že vlastne môžem to mať ako keby aj na tú pláž. Už viem, čo som zabudla, šarong takzvaný, to je vlastne taká tá tenká šatka, ktorú si potom ako keby vystriete aj na pláž, že si na ňu môžete sadnúť, hej. Takže ešte šarong tu nemám, tak budeme brať, že v ruksaku už mám šarong. Takže na ten jeden deň vám fakt stačia proste jedny tie šaty, keď to tak zrátame, takže proste sme tam, dajme tomu, 3 celé dni, takže proste tam dám tie troje šaty v podstate. A teda ráno tým, že sa cvičí tá joga a tancuje, takže vlastne budeme brať napríklad aj toto, tie leginy v podstate s tými tričkami na to cvičenie, hej, aby som nezabudla, ale aj tak toho mám proste už dosť, ale nevadí, zrýchlime to. Trička na cvičenie, do zálohy, do foroty, leginy, plavky, pyžamo, ponožky, gaťky. Akože dievčatá, aktuálne sa nachádzam v podstate v 3/4 ruksaku. V 3/4, hej. Ja tu mám dokonca ešte jedny, kdyby náhodou, šaty. No, ale čo ešte teda vám chcem odporúčiť je aj proces balenia, aby ste si fakt tie sandále dali dole, šaty proste, alebo tie všetky outfity navrstvili, pretože na letisku pri kontrole budete vyberať vlastne kozmetiku z toho kufra, tak aby ona prešla cez ten skener. To znamená, že všetky malovatka, hej, náušnice a toto všetko, ja som urobila takú vec, že poviem príklad, tu mám malovatka, tu mám tie náušnice a také srandy, takže to dávam hore, aby to prešlo cez ten skener. No a potom som si pripravila, nezmestím to tu, v podstate, ja neviem, telový krém, ktorý chcete, proste nejaké odvíčovatka, takisto lieky. Ak je niekto, kto si bude proste brať so sebou nejaké lieky, to všetko si pripravte do nejakej kapsičky, ktorá proste bude hore, aby ste to potom proste mohli vybrať na tom letisku. Takisto parfém. Všetko to musí byť 100 ml, hej, aby ste vedeli. Čiže napríklad táto 200 by mi podľa mňa napríklad neprešla, len to bolo prvé, čo som chytila do ruky. Takže v podstate toto si tam hodím, parfém si tam hodím, lieky si tam hodím a takisto to proste nechávam hore na tom vrchu, aby sme sa tam zbytočne na tom letisku potom nemotali, keď to budem vyťahovať. A čo je dôležité, vezmite si fľašku na vodu, potom ráno si môžeme na raňajkách vlastne načapovať do nej vodu a budeme vlastne chodiť aj s vodou. Ja teda klasika, chlorela, shaker, hej, dievčatá. A stále tu mám toľkoto miesta na shopping, takže toto je ináč mega pecka ruksák, viem, že ho mávajú dokonca aj niekde v Číňakoch. Takže s takýmto odlietam tam a s takýmto letím potom naspäť. A toto, s týmto ruksakom vlastne potom môžete chodiť v podstate aj po tých výletoch, po ktorých budeme chodiť. A vlastne cez ramenosy ja berem iba malú proste kabelku, tú crossbody, do ktorej si dáte vlastne všetky doklady, peňaženku. Takisto peňaženku je dobre si ako keby poupratovať, potrebujete občiansky, potrebujete bankomatovú kartu, kartičku poistenca, hej, tie, ktoré letia s pásom, teda pás. A v podstate priestor na peniaze, že nepotrebujete tie veľké peňaženky. Takže naozaj tá maličká kabelka vám vlastne úplne bude stačiť do toho lietadla. Skontrolujte si teda určite všetky tie doklady, akurát sme sa bavili práve, že máme tu retrogradný Merkur, takže pre istotu si to skontrolujte aj dvakrát. No a kozmetika, to je úplný základ, proste kozmetika a všetky tieto veci vlastne potrebujú byť teda zabalené na tom vrchu, aby sme tam neplýtvali fakt tým časom. A naozaj, dievčatá, odporúčam, neberte si veľa vecí, nebudeme mať absolútny priestor to proste sa prezliekať 45 krát, akože fakt, pretože keď odídeme pred obedom, vlastne z hotela, keď už pôjdeme po tých našich miestach, po tom programe, vrátime sa v podstate až ku večeru, dokonca vlastne možno budeme mať jeden večer, kedy sa vrátime ako keby až rovno proste na spanie v podstate do tej izby. Takže reálne to naozaj nebudete mať ako keby kam vynosiť.
vlastne nám, hovorím, zostávajú ako keby v podstate 2,5 dňa úplne, že celého, takže keď si zoberiete štvoro tých outfitov celkových, keď to tak vezmem, tak to máte úplne v pohode, ale hovorím, čo odporúčam, tak sú naozaj také tie handerkové šaty, ktoré keď si zoberete aj do rúbsaku na výlet, že si budete chcieť, dajme tomu, potom prezliecť, tak to stále zvládnete odniesť, hej. Verím, že teda som nič nezabudla. Šampón, balzám, ešte raz, v tých 100 ml nádobkách, môžete ich ináč kúpiť aj v DM-ke, viem, že to mali, alebo v Teddy, ale DM-ka to má určite, čiže si len potrebujete preliať ako keby šampón do týchto oných a má to byť vlastne v takej tej kapsičke, aby ste to teda potom všetko vyložili. No a žiletka takisto, žiletka jedna v podstate, že vraj nám prejde. No a čo sa týka toho, čo som hovorila, takže niektoré veci sú teda aj na hoteli, kto to úplne nepotrebuje, my s Aťkou máme napríklad aj prírodné mydlo, lebo Aťka ho vždy vezme, takže my máme aj svoje vidielko. Takže už tak, ako kto vlastne potom potrebuje. No a ešte vám teda do správy pošlem rozmer toho rúbsaku. Takže verím, že to zvládnete, že vám teda toto video veľmi pomohlo. No a teším sa, 15 dní to flying to Ibiza. Takže teším sa, dievčatá, majte sa krásne ešte, vidíme sa čo chvíľu.